Čaute, volám sa Ivan Hatala, som zápasníkom tajského boxu, K1 a po novom už aj letve. Tak moje prvé dojmy z letve sú úplne že úžasné. Myslím si, že som sa tam možno aj našiel v nejakých veciach, lebo sú tam pravidla, ktoré ma nejak neobmedzujú a môžem tam robiť viac menej všetko, čo chcem podľa svojho uváženia a podľa vlastne pravidel, ktoré to dovolujú. Tak ja som to vnímal úplne úžasne, je to úplne niečo iné. Mne ako osobne to dodalo strašne veľa energie, keď ma všetci pozbudzovali. A vlastne tá atmosféra je úplne iná, či už na tých zápasoch K1, tam to nie je také ako pri týchto zápasoch v Letve. Fakt, že diváci sa do toho žijú tiež do toho zápasu a nechajú tam aj oni srdce. Nie len my v tej klietke alebo ringu, ale aj oni. V poslednej minúte pred prvým gongom. Musím sa priznať, že pred týmto zápasom som mal asi najväčší stres zatiaľ v mojej kariére, ale ani nie z toho hľadiska, že by som sa bál toho zápasu alebo dakého, že dačo sa mi stane, ale toho, že fakt som sa na to pripravoval, bol to sen, aby som si buchol zápas v Letvej a nechcel som nikoho sklamať a chcel som predviesť ten najlepší výkon. A asi to bolo to, čo sa mi v hlave premietalo pred tým gongom. Jeho výkon hodnotím dosť kladne. Vlastne je to mladý chalan, má 19 rokov, ak sa nemýlim. Má už odbuchaných dosť zápasov. Je to vlastne trojnásobný majster Polska v Muay Thai medzi amatérmi. A nečakal som od neho tú tvrdosť a tú dravosť, ako išiel v tom zápase a vlastne bol to dosť kvalitný super. No tak podľa článkov je to, že som sa inšpiroval Joe Roganom, ale realita je to, že môj tréner Martin Belak ma túto kopačku už drilluje asi tak 6-7 rokov, aby som ju vedel kopnúť tak, ako sa má kopnúť a tu som to ukázal a v tom správnom momente som ju aj kopol. Určite áno, chcem v nich zápasiť. Je pravda, že v týchto zápasoch sa nedá chodiť stále, je to trošku nebezpečnejšie a stále musíme myslieť na to naše zdravie, ale určite chcem ešte zápasy v Letvej aj do budúcna. Ja si o tomto pravidle myslím to, že je to dobré pravidlo. Tieto pravidla sú dobré v tom, že buď toho supera vypnete, alebo sa vzdá, alebo dačo, a keď nie je, tak remíza, alebo sa ukáže, že ste obidvaja takí istí bojovníci a je to vyrovnané. Moje dojmy z MFC sú len tie najlepšie. Toto bolo ich prvé vlastne podujatie. Starali sa o nás veľmi dobre, mali to dobre aj premyslené. To, čím sa oni riadia, že bojujú vlastne za bojovníkov, tak sa len potvrdzuje. A verím, že tie plány, ktoré majú oni do budúcna, tak sa aj naplnia a bude to len to najlepšie. Tak v ďalšom zápase dúfam, že uvidíte čo skoro, ale hlavne by som chcel pokračovať v spolupráci s MFC. Uvidíme, ako ohlásili, že v 2023 chcú robiť podujatie v Kolumbii, tak verím, že sa tam dostaneme.